OK, takže čaute nového videjka, tu je Olisa v 0 a dneska si zahráme Rivals zase. Viem, strašne dlho nevyšlo videjko, ja sa ospravedlňujem, ale proste nebol čas a tak. Ale teraz už budem vydávať aspoň dvakrát v týždene. Budem rád, keď tu dáte like, odber a podľa mňa môžeme ísť aj do hry. OK, takže ideme do hry. OK, mapu vybereme Construction. Let's go. Ukážem vám na toto videjko jednu takú dobrú. Dáte si crossbow. Jak sa to otočilo? Dangerous. Riot shield ak máte, ale najlepšie to je iné. A skočíme na toto. Typek tam ide. Dobrý. Výborný. Snažil sa. Posnažil. No aj dosnažil. No, môžete sa tam odpaliť granátom, ale si ten granát budem šetriť kvôli tomu, lebo... neviem, či dám kvôli tomu, lebo som sa bol rozbroval tým, že máme Riot Shield. Tak, typek má auto im, ale tým, že máme Riot Shield, tak nás nevie hitnúť. No poď, typek, no poď, áno, revolver, míň si všetko. Oj, lezem. Bum, 45. Nechcel by som. Vylez. Čuska. Ejo, ej. Skľud. 10. No, a nevadí. Typek sa sem tiež dostal, to nevadí. No aj sme pri tom, tak to máme na easy, no. Slide jump. Let's go, sme tu. Typek by sa mal trafiť iba včas. Môžete počuť, alebo neviem, či vy to rovno budete počuť. Numerino Papuccino. Ale, tak toto sa mi nepáči. Jahú! OK, tak toto sa mi vôbec nepáči. No poď typek. Ukáž sa. Bum, 75 do hlavičky. 45 do tela. 45 do tela, easy. A takto môžete kempiť na tomto, no teraz sa mi to nepodarilo. OK, som zase pri tomto inak. Bude vychádzať videjko zo Schedule 1, najprv free sample z hry Schedule 1 a z Schedule 1 a potom by mali vychádzať aj z plnej verzie videjka, keď budem... jak mohol mať 2 granáty? Jaj, epic, aha, ježi, granatino, papučino. No tak co? Je iná vecička. Typeček sa chce odpaliček. Typek jumpol. Netrafil. Flip. 65. Čau. Netrafilo, trafililo. On dropol. Typek dropol. Ja som sa netrafil. Jak sa môžem netrafiť? Ok, tak Dodgers. Ja som klikol na druhú obrazovku, či čo? Či reaguje quit. Normálne numerino papučino. Takto slide jump. Idem normálne hrať teraz fair play. Up. Presne preto to by ste nemali chodiť hora. Kvôli tomu, lebo proste ak nemáte Riot Shield, tak je to na nič. Daggers proste best ever. Môžete takto prepínať. Win a duel. No tak to kým sem doletí. Ejo. Calm down, bro. Numerino papučino. To sa mi nepáči. To nám je ale Riot Shield nepomôže, musím neznať. Holera. Ne. Berem aj RPGčko, berem RPG. Ja berem Assault, áno. Berem Flare Gun. Ja proste, ne, Fists. Tu si vezmem Fists. Jem toto kombičko.
Musím ísť rýchlo, poď. Nemôžeme na diaľku. Áno, tak toto je tak to by nemal. Čum. OK, typek má úplne... OK, ja som zabudol sa zmeniť skin. OK, tak akože... Skúšam a nedoskúšam, tak toto sa mi vôbec nepáči. Ak typek pôjde so snajpím, ak typek nepôjde so snajpím. Môžem povedať, že toto je škardý skin, no tak poď. Ale... Škoda. OK, tak toto bolo ľahké reálne. Pup. Ej, som blízko, nejdem tam. Ja typkovi ukážem akože... Dúfam, že som myslel, že som tam. Idem teraz vidieť snaky. Velice snaky. Ej. Se mi nevybi. Ej, jak mám malú cestinu? Nevybi, vôbec. Takto sa mi ešte viacej nepáči. Numerino papučino. Numerino uno. Kde ty pecono je, no? O, holéra. No tak môj aim je taký, že... Jo, dal som mu damage, nedal? Nedal damage, ja dal? Či... No okej. Typek vyhral, dobrý, akože výborný. OK, tak idem do lobička, idem si zmeniť skin na Assault Rifle Wraps. Halo, sekce som to mal. Ukáž teba. Takto halo chcem mať. Takto. Ne, random či non. Wrap. Hello. Tak inak viete, čo by som ja chcel? Tento skin na Phoenix Rifle. Ale je problém, že keď dám play, tak akože sa mi to fakt farmiť nechce. Nechcel som zachytiť z 1v1, ale poďme hrať teraz hru Schedule 1 Free Sample. Ozvem sa vám, keď to bude mať zapnuté. Tak zatiaľ numero 1 čus. OK, takže sme tu v Schedule 1. Dúfam, že všetko beží tak, jak by malo. Ja najprv testujem zvuky, takže či to funguje alebo nie. Skip. Jak budeme vyzerať? Budem vyzerať tak, jak môj main, alebo s mojim kamarátom, jak sme robili, a budem vyzerať jak môj main, takže presne ako takto, jak vyzerá tento tu typeček, doslova si nechám to isté. Alebo spravím ešte, že si dám do clothing, tak si dám teba, a to si dám takto. Takto. Ale nie, nechcem, opľa. Takto a toto si dám normálne t-shirt. Budem takto. Proste done. OK, takže sme tu. Zdá sa mi, že by malo byť všetko v pohode, pusti. Ne. OK, takže čo máme v questoch? Open your phone, press tab and read your messages. Áno, cez telefón. To není unknown. To je môj striko. OK, akože tam bolo napísané teraz krátke, že ešte sme nič. Že proste len začíname a tak. Také blbostičky. Taký frappuccino, mapuccino. OK, máme si zobrať túto veci, 375 dolárikov. Motel Office, jasná ida. Čau, chcem si rentnúť roomku 75, díkes. Na všetko na svoj účet. A vlastne máme takto tutoriál. Toto je všetko iba tutoriál, ale máme tak hlavne dokončené. Tak, to nasunúť do Paypal. Toto si už nepamätám, čo to je, takže či sme dostal si izbu, dobre. Hneď podľa do hardware obchodu a zober toto na rastenie, hlinu a polievaciu krhličku. Máme si dať všetko na svoj účet, ja som to už spravil, takže ideme.
Ok, tak teraz som tu najumpol. Tak to čau, niečo si chcem kúpiť. Kúpim soil a watering tent. Kúpim teba, kúpim packaging table, kúpim takých 20. Aby som sa to nevracel, tak trošku 20, 40. 40, to mi stačí. Trash grabber potrebujem. Trash bag. Nemám na to. Ja nefitne to všetko. Tak, toto. Hej, friend, ahoj kamarát. Ty si nový, že? Dobre je vidieť na dobrú tvár v meste. Ja som Dan. Ja bežím alebo ja pracujem tuto v hardware store. V hardware obchode. What line of work are you? Mám mu naposlať toto? Ja neviem, čo skončí. Dom toto. Ne, musím si robiť si srandu. I like to process something, ok. Mohol som to napísať, len si robil srandičku. Sranda, ha. Že vlastne rastie trávička. Proste. Najlepšie je. Môžem zasadzať trávičku. Upľa, tak. Saveneme zatiaľ hru. Zapalíme lampičku. Dáme to on. A growing tent bude prvý sem. Napustíme od trinkantu. Áno, že tuto dole máme keď tak dané, že pomôcky. Dáme tuto takto, vidíte tuto. Proste, že takto. Neznačím, keď sa mi to nedá, tak sú to fajn. Tuto nasypeme. Tak toto pick-upnem, needs water. Tak to, že ADčkom vlastne to takto rotatujeme. Tak, takto nožnice pôjdu sem. Packaging table. Tesne je mne naopak. Tak, use packaging table. Packaging. Maximálne môže byť 20, tak si to tu pripravíme. Tak, speed grow som nezískal z takého dôvodu. Je toto. The payphone. Tak, you're almost skoro pripravený ísť. Ale chýba ti dačo. Wheat, takže pšeničné semiačka. Potrebuješ hovoriť supplier, neviem, dakomu a získať do tvojich rúk nejaké semiečka. Ja som dal názov na Albert Hu. Som ti dal číslo na Albert Uvera, the local wheat seed supplier. Send him a message to request a dead drop. Pošli mu správu, aby si dostal dead drop. Potom nemusíš mu za to platiť i hneď, potom môžeš mu zaplatiť potom až. Takže dáme si, že chceme. Maximálny limit je 270, takže si môžeme rovno tohto 9, ale stačí nám najprv 3, aby som to potom vedel aj vrátiť. Cca 30 minút to bude, čo je... Napísal 30 minút, ale to je jedno. 30, že? Aha, 1 hour and 30 minút. Tu na 1 hodina 30 minút, 1 minúta a 30 sekúnd. Kaškoše. Žiadny poklad. Ono potom, aby ste ho vedeli, tu na je smetisko, takže môžete zobrať. Teda smetisko, smeti sú tu všade. Takže takto zbierate, áno, môžete aj do ruky po jednom. Takže preto som si kúpil toto. Aby som to takto získal. A potom, keď otvoríte toto, a dáte to do tohto, tak môžete za to, sa mi zdá, keep glass bottles 3, plastic bottles 2, metal cans 2, others 1. Cash for trash, hej. Či trash for cash? Cash for trash. Tak 16. Takto sme zarobili našich prvých 16. Myslím, že by to malo byť tuto. V tej drobe. No potom, keď idú po vás policajti, v niektorých videách môžete vidieť, že však schovať sa v kontajneri, však to najlepšie. To, do kontajnera. Tak to čupni, áno.
Hej, keď mi zatiaľ nejdu po vás, tak hej, není to vôbec dobré. Nikdy v živote, vždy ma tam našli. Vždy robím toto, idem sem, potom šprintujem, skočím na budovu a tuto a prosím ma nemôžu vidieť a potom keď tak skočím sem, normálne parkour, skočím späť sem a takto im ujdem a tak sa mi stratím. No, tuto, quick the drop under West Bridge. Prečo under West Bridge? To sa mi vôbec nepáči, to je tuto, ne? West Bridge. Tu je normálny bridge. Tu je kde West Bridge, neviem, Warehouse, Bridge, tuto. Prečo to je presne tu? Malo to byť tuto? Nie. Tako malo to byť tuto. To je no. Customer, nice. Máme jedného customera, ktorý je mimo mapy. Výborne. No takže ideme sa West Bridge. Hore máte inak mapu a vidíte tam aj metre. Tu mám takú hore mám modrú guličku, tuto takto. Takže 30 metrov, vlastne, že kam mám ísť. Prvýkrát som myslel, že tuto v tutoriáli by som to mal takto tu. Keď mám semiečka. Dáme to už produkty, dáme toto na list za 45. Myslím, že to mám aj za 50 a kde. Takže vyplatí sa to za 50. V začiatku máte 45. Potom keď takto zdražte. Ok, takže zasadíme. Tak dáme ešte water. Bo došla voda. Naplníme to, musíte držať, lebo keby ste to pustili, tak toto, takto. Čau, nechceš dačo? Where's my room? Áno, prvá. Je to tam. Čau. Hello. Fáš sa zavolať policajtov. Prečo si čupla? Nice. Opážite sa ju nájsť policajti. Toto som zase nechcel, potom... Toto ja som nechcel, akože... ne. Potrebujem skúpiť speed toto, ale... Jež no. A čo, poď rýchlo. Koľko hodín? 5:44. Tak to urobím normálne parkour, tak neurobím parkour. Čau, I like to prochej something. Není to speed grow? Prečo mi ho to nedalo toto zrazu? Mi sa nechce čakať. Ježiš. Depozitíme si na svoj... No viem, ako dám ti. Reálne nechceš dve? Dve k tomu nožničky, k tomu vodu, k tomu smeti. OK, tak nič som nepovedal akože. OK, čau, tak... Jeff, jedna vec. Čau. Tak nič. Tak. Čau, Gregor, free sample. OK, viem aspoň, kde ju na budúce dať. Peňažky? Nikdy neodmietnem. Teda občas hej, lebo... Minule som nevedel, že čo toto znamená discard a som... Tam dal 150 peňažkov, lebo ja že to dám kamarátovi, keď sme hrali spolu. A som ich zničil, proste to je, že nech sa to zničí. Takže nikdy tam nič nedávate. Dobre, koľko hodín? 7? Dobre, stihnem si dať peňažky a vyspinkam sa. %. Slip. 0, nice, SpaceX Chuck Street Red 1. Nice. Nice. Púkaj, takto. Inak vedeli ste o jednej veci, ja vám hneď ukážem. No toto, že vy môžete dať pack alebo aj unpack. Pozrite, ja napríklad toto jedno peknem.
To stačí. A potom môžem dať, že unpack. Keby som dal toto preč, tak to proste môžem unpacknúť. A môžem to dať aj packnúť. A musím zase to dať takto. Asi viete, čo doktori robia, tak toto spoja, až potom to dajú preč. So to môžete chytiť a dať rovno preč. Dropni tam. Áno, už som spravil to, čo mi to práve vpravo hore píše. A 2 sekundy, tak rovno ich počkám, takto. OK, takže vlastne ideme sem. Nice, 2. Nechcel by si náhodou 4 za 210, ale typek. Som dal 3 za 210, no prvú daj. No tak nič. A že to príjme, akože musíme si dať nových zákazníkov, takže spravím toto. Však vidí. Ej, dobrá. Čo typek, vieš čo? Počkať, kúpim 2 rovno. Čakaj, by mi to dalo takto. Takže, otvorím toto. Vlastním to tam. Pustím. Bere pešky, pani. Vidíte? Tak free sample nič. OK, čo je toto? Šrafet. Toto. Jeff, I'd like to buy skateboard. Koľko? OK, tak aspoň viem, že si tu môžem kúpiť skateboard. Free sample. Ukáž 60%, daj. A ja si dám? Nie, nedám. Môžete sa zapaliť a potom môžete takto rýchlo skipnúť. Not bad, I'll message you, OK. Pozrite, mám toho 7. Tuto môžete vidieť, že mám 7. Zapálím si, ale nemôžem to mať moc dlho. Tak, a keď to skipnem, mám stále 7, vidíte. OK, stále sa si to nadal na účet. Tak. Hoj. Ej, koľko? 75, stále najlacnejší. I like to buy something. 2x soil. Kedy sme sa dohodli? Ja aj nedohodli. 4 za 210. Ale 4200 doslova, mám 45 cenu, ne? Môžem mať aj 50 a ja som vždycky za 3 dával 210 typcom. Reálne nechápem, čo sa im deje na mojom druhom tomto. Čus, free sample. Ja aj ty si môžeš rovno kúpiť. Kúpiš 4 za 230. OK, pomeň, že na 57. Oh yeah, nice. A teraz satisfying. Pre satisfying boys, áno. Dáme sem water, jasné. Dáme tam water. Som profesionále. Tak. Zasadziť. Takto. Tak. Vlastne. Teraz nemôžeme nič paliť. Máme ešte 3. Poďme hrať Egran. OK, tak toto akože... Tak. Save. Môžem si kúpiť, tak nemôžem si zatiaľ kúpiť novú izbičku. Ale tu si tu spravím. Tam presne. Tuto. Depozitne som chcel všetko. Return to menu, deposit max. Tak I'm done. Place the soil bag and seed wheel in the motel room trash can.
Stavečka. Nice. Afternoon teraz rovno. Poďme. Kde to bude? Tu na mape môžeme vidieť, že to je tuto. Tu budete vidieť také zelené ručičky dve. To dúfam, že ma nenačapilo, ale som mu 2 či 3, 2. OK. 2 za 100, 4 za 210. No, takže čím viacej, tým viacej stúpa cena. No čože k nemu. Toto je typek, takto. Náš verný zákazník. Čo, posvietím sa na teba. 2 ti dávam. Dám si jednu s tebou. Ne, dám free takomu. Toto zatiaľ sa mi nič nerobí. Tie ďalšie uvidíme. Čo sa tu stáľu? OK, asi nič. Tu kontejner. Jaký bordel moje. Moje. Ne, von, chcem ísť. Tuto sa strašne ťažko... jaké vajčisko. OK, vlastne, ja by som spravil, že 100, depozitneme si to na svoj účet. Tak, koľko máme vyrastené? 40, 50. OK, by som išiel spraviť to, že idem takomu ofernúť dačo za fričko. Tomuto typcovi, dobrý deň. Offer deal 1. 55. Jak mohol vyhrať 45? Keď dáme takomu na ulici, randomnému. OK. Čau, free sample. Vyskúšaj. Inak pačaka. OK, díky. Kúpim teba, kúpim pár speedgrowov, pár normálnych soilov, 260, čo si môžeme ešte kúpiť? Trashbagy. Tak 10, tak díkes, dopo. OK. Tak to. Píšu, že to musím hodiť do koša, tak akože... Nice. Bude noc. A videjko nám skončí aj. Ešte 90. Ja need splatter. Zalujem. Cappuccino, frappuccino. Tak. Toto vždycky berte reálne sem. Toto sem, dám. 97, 98. Pripravený. Naspäť jednu, poďme. Aspoň soul si pripravím. A Silver Boys. Nice, vyšli mi to zase. Water. Viete, jak sa má polievať takto? A otočite. No taký freestyle. Potom doplníte toto, takto, toto.
No jasné, že už iba 30 sekúnd mám. Jak začala noc, tak reálne sa mi tu zotmelo. IRL. OK, takže sa tuto vyspinkáme takto pekne. Zarobili sme takto. Savenem, tak nevermind, no tak akože koľko, 90, no tak to by som jej akože dal. OK, takže toto by bolo z tohto videjka všetko, dajte like, odber a na dneska čú.